Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Ministerka kultúry Martina Šimkovičová dôrazne odmieta tvrdenia, že pripravovaná novela zákona o štátnom jazyku je namierená proti menšinám. Po stretnutí s významným zástupcom maďarskej menšiny Derďom Dimesim ministerka uviedla, že úpravy zákona neobmedzujú používanie jazykov národnostných menšín. Opäť sme v situácii, kedy chce istá časť verejnosti za výraznej podpory opozície hrotiť situáciu a vzbudzovať vášne v súvislosti s národnostnou otázkou, povedala Šimkovičová. Zdôraznila, že novela sa zameriava výhradne na ochranu štátneho jazyka, nie na obmedzovanie menšinových jazykov, ochrana pred amerikanizmami. Dergy Dime si po stretnutí uviedol, že ministerstvo kultúry dolaďuje návrh zákona tak, aby sa negatívne nedotkol používania jazykov národnostných menšín. Naopak má poskytnúť dostatočnú ochranu pred stále sa rozširujúcim vplyvom amerikanizmov. Dôvody pre novelizáciu potreba zmeniť doterajšiu právnu úpravu vyplynula z aplikačnej praxe. Tá poukazuje na nerespektovanie niektorých ustanovení zákona o štátnom jazyku, čo bolo spôsobené možnosťou ich nejednoznačného výkladu a obmedzenými kompetenciami orgánu dohľadu. Cieľom novely je upevniť postavenie štátneho jazyka vo vybraných oblastiach úradného a verejného styku. Zároveň má rešpektovať medzinárodné zmluvy a potrebu rozvíjania národnostných jazykov menšín na Slovensku. Ministerstvo kultúry zdôrazňuje, že štátny dohľad nad dodržiavaním ustanovení zákona o štátnom jazyku sa nebude týkať fyzických osôb. To platí aj o prípadných pokutách uložených za nedodržiavanie ustanovení zákona.